počnúť s novým kalendárnym mesiacom zavádzame nový inštitút dane, nazvaný staromládenecká daň. Pane, čakáte? Haló! Trikrát tri, oslavujeme. Tak to budeš mať dosť dva. Poviem ti, Janku, na Slovensku sú len dva typy ľudí. Tí, čo ojebávajú štát a tí, čo štát dojebávajú. To čo, Aneš? Aj ty sa chceš na mňa vysrať.